Je streda 11. septembra, začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Izraela Isaac Herzog bol dnes na oficiálnej návšteve Srbska, kde ho so všetkými poctami prijal prezident Aleksandar Vučić, ktorý vyjadril presvedčenie, že toto stretnutie prinesie dôležitý impuls do novej fázy v rozvoji bilaterálnych vzťahov. Dnes rokovali spolu za okrúhlym stolom s názvom Synergia v inováciách a obchode, rozhovory Srbska a Izraela. A ako odznelo, očakáva sa, že by v priebehu niekoľkých mesiacov malo byť dokončené všetko potrebné na podpísanie dohody o slobodnom obchodovaní s Izraelom. Vučić poprosil ministrov srbskej vlády, aby sa s prípravami poponáhľali, aby sa vec zbytočne kvôli byrokratickým procedúram nepreťahovala na roky. Srbskí podnikatelia by si od izraelských mohli brať príklad v tom, ako uspieť vo svete v rámci start-up spoločností. Izrael má dnes vysoko rozvinutú vedu a inovatívno-technologické systémy. Na stretnutí odznelo aj to, že za prvých 7 mesiacov bolo v Srbsku o 20% viac turistov z Izraela, než za rovnaké obdobie v minulom roku. Prvý podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali dnes na spomínanom okrúhlom stole predstavil projekt Expo 2027 a pozval izraelského prezidenta Isaaca Herzoga, aby sa osobne zúčastnil na tomto veľkom podujatí, ktoré sa o 3 roky bude konať v Belehrade. Práce na budovanie objektov sa odvíjajú podľa plánovanej dynamiky a kľúče by všetci účastníci mali dostať do decembra 2026. Ako Mali upresnil, v rámci komplexu bude vybudovaný aj Národný štadión, veľký bytový komplex, Aquatic Centrum a táto lokalita bude dobre prepojená na letisko a novú železničnú stanicu. Izraelskému hosťovi spomenul aj aktuálny stav v srbskej ekonomike, príliv zahraničných investorov, nízke percento nezamestnanosti a podobne. Predseda vlády Miloš Vučević pokračoval dnes v rozhovoroch s predstaviteľmi syndikátov školstva o zlepšení materiálneho postavenia zamestnancov v tejto oblasti. Vučević zdôraznil, že vláda Srbska plánuje od 1. januára zvýšiť platy učiteľom o 12% a nepedagogickým zamestnancom o 8%, rovnako tak aj pre ostatných zamestnancov vo verejnom úseku. Pripomenul, že jedným z najbližších cieľov je dosiahnuť to, aby nástupný plat v školstve činil 94% priemerného zárobku v republike. Podľa jeho slov, vláda sa v budúcnosti bude usilovať o vyrovnanie nástupného platu v školstve s priemerným platom v republike, čo je jedna z požiadaviek syndikátov školstva. Dnes si svet pripomína 23. výročie teroristických útokov na Spojené štáty americké, pri ktorých o život prišlo okolo 3000 ľudí. Dve lietadlá, údajne riadené únoscami, zasiahli totiž známe dvojičky veže Svetového obchodného centra v New Yorku, ako aj komplex Pentagon vo Washingtone. Jedno lietadlo havarovalo v Pensylvánii. Medzi obeťami z 11. septembra bolo 372 cudzincov, vrátane jedného občana Srbska. Riaditeľka Pokrajinského ústavu sociálnej ochrany Maja Milkovičová navštívila starú Pazovu, a to pri príležitosti realizácie projektu s názvom Rozvoj a implementácia programov ako odpoveď na potreby detí s poruchami v správaní, ktorý sa realizuje v partnerstve so Strediskom sociálnych služieb Stará Pazova a Strediskom sociálnych služieb Bielina. O pokračovaní projektu hovorila s riaditeľkou Strediska sociálnych služieb Stará Pazova s Radou Žugičovou a predsedom obce Stará Pazova Georgom Radinovičom. Projekt vznikol pred 2 rokmi po výskumoch Pokrajinského ústavu, na základe ktorých bolo preukázané, že existuje potreba pre tieto deti posilniť služby na území celej krajiny. V Starej Pazove bol na tieto účely otvorený tzv. Denný pobyt pre deti s poruchami v správaní, cez ktorý od apríla prešlo okolo 50 detí s poruchami v komunikácii, kontrolou emócií, vzťahmi s druhými. A zatiaľ sú výsledky veľmi dobré. Ako pre RTV Stará Pazova povedala Milkovičová, počas leta ústav urobil krátky výskum, na základe ktorého je zrejme, že tento projekt má mimoriadny význam ako pre deti, tak aj pre ich rodičov, školu a všeobecne aj pre širšiu spoločnosť. Aktuálny projekt financuje Európska únia, trvať bude do 15. októbra a obec Stará Pazova je toho názoru, že s aktivitami treba pokračovať aj naďalej.
Počas septembra je opäť na kultúrnom programe Výtvarná kolónia Cosmic Art Ľubiša Marič, ktorá sa tohto roku vo Vojke bude konať po 33. krát. Symbolicky 33 umelcov sa predstaví na tomto podujatí a tvoriť, maľovať budú od zajtra do 15. septembra. Cieľom je zoskupovať na jednom mieste maliarov a sochárov, aby počas niekoľkých dní celodenne strávili spoločný čas, jeden popri druhom robili to, čo ich baví a prezentovali svoj štýl, svoju tvorbu. Zakladateľom idei bol Ľubiša Marič, po ktorého smrti túto úlohu na seba prevzalo miestne spoločenstvo Vojka, a to všetko pod záštitou obce Stará Pazova. Na otváracom programe zajtra o 19. hodine vystúpi Boris Babík, v piatok je na programe Rokový večer, v sobotu herci Bodaninkovič, Irfan Mensur a Ivan Kerkes v predstavení Noc v dome pána Kolaka a zatvárací program bude v nedeľu o 17. hodine. Ústav transfúzie krvi Srbska vydal súrny apel pre všetkých občanov, ktorí sú dospelí a zdraví, aby prišli darovať krv, pretože rezervy sú veľmi nízke. Ako zverejnili, aktuálne majú k dispozícii len 1 až 1,5 rezervy denne, čo je veľmi málo. A chýbajú im zásoby všetkých krvných skupín, najmä tie s RH negatívnym faktorom. Najbližšia akcia darovania krvi v Staropazovskej obci sa bude konať 15. septembra v Nových Bánovciach pred základnou školou, kde bude od 9. do 13. hodiny zaparkované transfúzne vozidlo a všetci zdraví vo veku od 18 do 65 rokov sú vyzvaní, aby zareagovali na túto výzvu. Srbskí tenisti Novak Djokovič a Dušan Lajovič dnes do obeda trénovali v hale Aleksandar Nikolič v Belehrade, a to pred dôležitým zápasom proti Grécku v Davis Cupe svetovej skupiny 1. Djokovič a Lajovič trénovali pod dohľadom selektora Srbska Viktora Trojického. Ďalší tenisti Miomir Kecmanovič a Hamad Medjedović trénovali na rovnakom kurte po obede. Duel medzi Srbskom a Gréckom je na programe 14. a 15. septembra v dvorane Aleksandar Nikolič a žreb, kto s kým bude hrať, sa bude losovať v piatok 13. septembra o 12. hodine. Zajtra v Starej Pazove príjemné počasie, bude polooblačno, do obeda prevaha slnka, po obede viac oblakov a na teplomery hodnoty od 14 po príjemných 29 stupňov. Mierny vietor pocítime z juhovýchodnej strany. Ďalšie dni výraznejšie ochladenie s teplotami maximálne do 13 až 16 stupňov a meteorológovia ohlasujú oblačné a daždivé počasie. Na záver dve aktuálne mená. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Zdislav, zajtra Dobroslava. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.